V nasledujúcej sekcii sa budeme venovať času present perfect, teda predprítomnému času jednoduchému simple. Existuje aj continuous, ten bude neskôr. Naučíme vás, kde a kedy sa present perfect používa. Najskôr to bude kladná veta, záporná veta a opytovacia veta ako forma. A ďalej to bude použitie, teda situácie, ktorých typicky treba použiť čas present perfect. Na čo nám slúži? Pozrieme sa na príkladové vety. Eric has found 100 euros, teda Erik našiel 100 eur. To našiel je vyjadrené pomocou present perfect. Alebo I have never been to Paris. Nikdy som nebol v Paríži. Opäť je to vyjadrené v čase present perfect. Alebo I have just broken a glass. Práve som rozbil pohár. Opäť have a broken je present perfect. Existujú dva základné prípady, ktorých treba dať do vety tento čas. Prvý a úplne najdôležitejší, keď si toto zapamätáte, tak ste pochopili celé gro toho času a bude vám to oveľa ľahšie v používaní v testoch. Ak nevieme presne, kedy sa dej udial, Eric has found 100 euros, teda Erik našiel 100 eur. Nevieme kedy, nevieme, či to našiel ráno, pred chvíľkou, alebo vôbec nevieme kedy. Vyjadrujeme len to, že sa to stalo. Erik našiel 100 eur, hotovo. Nič viac, nič menej, použil som present perfect. Druhá oblasť, následok deja trvá do prítomnosti. I have broken my leg, zlomil som si nohu, to znamená, že mám sadru, mám zlomenú nohu, ešte stále nemôžem chodiť, lebo ten následok, tá zlomenina trvá až doteraz. Je tam nejaký efekt alebo dôsledok, alebo dopad na prítomnosť, to znamená, mám barle alebo chodím so sadrou, preto používam present perfect, lebo ešte stále následky trvajú až do prítomnosti.